Referendum ako najvyššia forma demokracie. Ale nie vtedy, keď ho organizujú húpi fašovní. Referendum má stáť takmer 12,4 milióna. A jedna z otázok? Zrušiť premiérskú rentu za cca 4100 eur mesačne. Čo by robilo pri 20 rokoch 1 milión eur. Čiže my ideme minúť 12 miliónov, aby sme zrušili 1 milión, ak sa premiér dožije 20 rokov. A teraz prichádza matematika, pri ktorej aj Huliak ako jediný vie Zočovej rátať, odíde fajčiť. Len ja Vočovej viem rátať? Úspešnosť. Úspešnosť takéhoto referenda podľa vzorca vychádza na 0,23%. Takže super obchod. A v duchu tohto obchodu títo fašovní budú riadiť aj štát. Druhá otázka tohto úžasného referenda je navrátiť špeciálnu prokuratúru a špeciálne orgány. Čiže zase špeciálny bič na špeciálne kauzy. Lenže spravodlivý štát nemá stať na takýchto špeciálnych bičoch, ale na normálnych súdoch, normálnej prokuratúre a rovnakých pravidlách pre každého. Tak sa pýtam ja a mám dve otázky. Keď niekto organizuje referendum za milióny s takouto slabou šancou na úspech, nemal by niesť aj náklady za toto referendum? A vôbec, druhá otázka, je to ešte demokracia, že aj ten posledný fašoun využije referendum na to, aby si robil politickú kampaň svojej neúspešnej strany. Čo si myslíš ty? Napíš mi. Zdieľaj, lajkuj, píš Kuba bez stranického trička.